Sponzorom tohto podcastu je fanzone.sk, e-shop s fan predmetmi pre pravých fanúšikov. Počúvate vysielanie Rádia Paráda. Máme za sebou ďalší týždeň a ideme si predstaviť novú dvojicu hráčov, ktorí posunuli klub HC19 Umene. Sú to skúsení hokejisti Martin Kryška a Lukáš Andlovský, ktorí spolu odohrali v slovenskej extralíge 1272 zápasov a nastrieľali 449 gólov. A spolu sa porozprávame o ich hokejovej kariére, akými klubmi prešli a taktiež o tom, aká je nálada v týme, ako prebieha príprava a ako to vyzerá s prípravnými zápasmi. Páni, vítajte. Ďakujeme pekne, dobrý deň, ahojte. Dobrý deň, ahojte. Srandoval som s vami hneď na začiatku, keď sme prišli teraz do rádia, že vás podpíchnem, že kto z vás mal viac strelných gólov. A ja si myslím, že to bude asi Luky. Luky je strelec od narodenia, ja som viac menej taký bojovníček, čiže tých gólov má viac asi Luky. Asi má pravdu. Ja to potvrdím, áno, má pravdu. Som si pozeral štatistiky pred rozhovorom, tak Lukáš má strelných 235 gólov, kým Martin iba 214, ale asi ste čakali väčší rozdiel, chodci. A tomu rátali asi aj tréning, nie? Čakal som, že bude väčší rozdiel, ale vidíš, taj, ty si nejaký strelec. Hej, hej. Mati, ty budeš lepší strelec u nás v humenskom drese. Kiežby, ale tak ja verím, že tých strelcov tam nájdeme oľa viac a tie zápasiky budeme hrať s radosťou a robiť radosť vlastne všetkým tým ľuďom, čiže či dám ja gól, Handlo alebo hoci kto iný, myslím, že to je úplne jedno. Tak, tak, súhlasím s tebou. No ale poďme pekne po poriadku. Zvykli sme aj počas minulej sezóny v našom rádiu vítať postupne hráčov a ich predstavovať, tak poďme si predstaviť vás. Lukáš, skús začni ty, odkiaľ si a kde si začal s hokejom? Ja pochádzam z Banskej Bystrice a tam som aj samozrejme začínal s hokejom do mládežnických kategórií a potom v podstate nejakých 17 rokoch som sa vybral do Čiech na púť. Išiel som do juniorky Sparta Praha, kde som v podstate bol 2 roky a po tých dvoch ročníkoch už vekovo som musel nastúpiť za mužov, tak som nastúpil do prvej ligy. Bol to Třebíč a stade v podstate po jednej sezóne, ktorá nebola až taká zlá, ale som sa zranil, tak som pol roka strávil doma a som myslel, že už tam budem končiť v Českej republike. Ale bolo to zaujímavé, že som sa dočítal na internete, že ma vymenili do Mladej Boleslavy. A potom som si to overil cez agentov a bolo to tak, takže na jednu stranu som bol rád, lebo som šiel do týmu, ktorý hral síce prvú ligu, ale mal ambície na postup, do 2-3 rokov chceli postupovať, ale tak asi ako tu, nepočítal s tým nikto, že sme postúpili v prvom roku a potom som tam hral nejakých 5-6 rokov a potom som sa vrátil naspäť na Slovensku. Z Čech si potom predpokladám domov do Banskej Bystrice? Áno, čiže som šiel potom do Banskej Bystrice a potom som absolvoval 2,5 sezóny, išiel som do Žiliny, v Žiline som bol tiež 2,5 sezóny, stade som prešiel do Zvolena, tam som bol sezónu aj nejaký 2 mesiace, potom som pokračoval do Popradu, v Poprade som bol 2 sezóny, ďalej som šiel do Liptovského Mikuláša a teraz som v Umenom. Pekne si to zbalancoval, ale možno ja len dodám počet zápasov v rámci slovenskej extraligy 580, celkom slušný výkon. Nevedel som o tom. tak verím, že čoskoro slavujeme 600 už u nás v Umenom. No a poďme, Maťo, na teba. Ty si skúšal taktiež zahraničie, viem o tebe, že si hral v Kazachstane, tak poďme povedať, aká bola tvoja cesta hokejová. Tak moje začiatky je, samozrejme, ja pochádzam z hokejovej rodine a k hokeju ma priviezol oco a začínal som dosť neskoro ako 10-ročný, čiže mal som čo robiť, aby som všetkých chlapcov doháňal, ale myslím, že za rok som to zvládol a vlastne všetkých som dohnal a pochádzam z Mikuláša, tam som sa aj narodil, väčšiu kariéru som strávil aj tam a samozrejme po nejakom čase som tiež sa dostal či do Martina Extraliga alebo Košice, Bystrica, ale medzi tým prišla taká trošku viac menej exotika pre mňa, pre veľa ľudí na Slovensku a Kazachstan. Nevedel som, čo od toho čakať, ale prežil som tam krásne 4 roky a nemôžem povedať nič zlé aj na ten Kazachstan. A tu som prišiel, myslím si, že aj vo svojom veku ešte mám čo možno ukázať, pomoc aj čím mladším chlapcom. Prišiel som pomoc do Humenného a verím, že padne to na úrodnú pôdu. A ja len skompletizujem štatistiku, v tom prípade tých zápasov je ešte viac, 692 v slovenskej extralíge. Takže tak verím, že tu 700 asi snáď urobíme humor.
Tak alebo aj viac potom. Tak verím, že áno. Poďte nám povedať, hlavne našim posluchačom, aký bol doteraz váš najväčší úspech. Lukáš, ty si spomenul, asi ten najväčší úspech je ten práve ten postup Mladou Boleslav. A pre teba, Maťo? Môj najväčší úspech je asi to, že v 35 rokov ešte stále hrám. Ale ja si myslím, zažilo sa naozaj za tie roky veľa krásnych chvíľ, veľa smutných chvíľ, ale tak možno spomienky mám také, možno, že som sa dostal na nejaký nemecký pohár s reprezentáciou dospelosti, hej, čiže možno to ja považujem možno za môj taký osobný úspech, že som mohol reprezentovať našu krajinu. Vieš, spomenul si, že ešte stále, že hráš. No začal si v 10, väčšina hokejistov začína v 4-5, tak... Čiže tam mám ešte nejakú rezervu. Veď ak bude naozaj zdravie slúžiť a všetko bude OK a bude o mňa záujem, čiže ja, je to môj život, hej, robím to od detstva a neviem si predstaviť život bez hokeja, čiže môže sa stať všetko a verím, že ešte nejaký ten ročík pohrám. Vy ste prišli spolu do Umeného, tak spolu. Prvý avizovaný bol Lukáš, spolu s tebou Lukáš bol avizovaný aj Patrik Kozel, Kiril Diakov a Markus Michalik. Potom asi o 2 dní neskôr prišlo meno Martin Kriška. Všetci piati ste hrali minulé sezóne za Mikuláš. Chcem vedieť, aká bola vaša cesta tuna do Umeného. Na začiatku rozhovoru sme sa bavili o tom, že autom, áno, prišli ste autom, ale ako došlo k tej dohode? Tak ja myslím si, že asi verejne známe, že Mikuláši sa predával klub a boli tam nejaké nezhody či s mestom, s vedením a ako sme sa nechceli už tom vrtať, ale prišla nejaká ponuka z Umeného a myslím si, že solidná, zatiaľ sme veľmi spokojní, tu máme všetko, na čo si spomenieme a my sme na to vďační a dúfam, že sa ja mestu Umenému a samozrejme vedeniu, či pánovi Žiňakovi alebo pánovi Trpákovi odďačíme svojimi výkonmi. Poďte ešte prezradiť niečo na ostatné mená, ktoré prídu. Humenčanom je už známy Patrik Kozel, brankár, ktorý vlastne nám vychytal finále slovenského pohára v Žiline. Aj vďaka nemu sa Humene stalo víťazom slovenského pohára. Aké máte na neho spomienky v rámci minulé sezóny? Čo na ňo viete prezradiť? No, tak ja si myslím, že Paťo je dosť mladý chalán. Povedz handlogu, nechceš niečo. Je to skromný chalán a pracovitý, čiže myslím si, že svoju kariéru má ešte pred sebou a keby na sebe makať, tak môže to niekam dosiahnuť, pretože myslím si, že šikovný je. Samozrejme musí na sebe pracovať a hlavne chce, to je veľmi dôležité a aj sa veľa zaujíma o to, že mal v posledných 2-3 ročníkoch veľmi skúsených brankárov vedľa seba a bolo aj vidieť v tých šatni, že sa zaujíma a komunikuje s nimi, aby sa mohol zlepšovať každým tým jedným tréningom. No a čo ostatní dva? Myslím, že Kiril Diakov, ten už je obranca a troška skúsenejší, ale Markus je tiež mladý chalán. Tak Kiril má zápasy aj z KHL, čiže naozaj tie skúsenosti sú tam značné a myslím si, že chalán tiež je povaha výborná, akože aj do šatne, hej, není žiadny rozdrapený chalán skromný, čiže myslím si, že charakterovo v tej šatni je to výborné. A to bola aj moja ďalšia otázka a už si mi tak pekne premostil, alebo práve to nás zaujíma, že vy ako noví hráči, nový tým ste spolu prakticky už viac ako týždeň, ty Maťo troška menej, keď si prišiel trošku neskôr, ale tak Lukáš, teba sa spýtam, pomenuj ty, aká je nalada v týme ako nový kolektív. Tak zatiaľ to vyzerá všetko super, ale ešte sa nehrali žiadne zápasy, ešte neboli žiadne stresové situácie, ale zatiaľ to vyzerá fajn aj charakterovo. Myslím si, že nás aj takto chcel vyskladať vedenie klubu. V podstate nás aj nám to vravili na začiatku, že idú po tom charaktere a potom v podstate tých možností hráčov, aké mali. Takže to vyzerá zatiaľ fajn, no uvidíme ďalej a pevne verím, že sa to ešte viac stmeli dokopy, ešte tu nie sú všetci hráči, ktorí majú sem prísť a že budeme tvoriť dobrú partiu, a ktorá aj na lade niečo ukáže. Spomínal si, že zápas 1 nás čaká teraz v stredu v Košiciach, hráme vonku a okrem toho viem, že piatkový zápas, ktorý sa mal hrať doma, je zrušený. Platí to, alebo máme nejaké nové informácie? Podľa plánu, čo nám tréner dneska vylepil, takže áno, je to zrušený, mali sme tam mať tréning. Jasné. Tak to informácia je pre vás, milí posluchači. Piatkový zápas, ak ste sa na neho chystali, je zrušený. Či bude nejaký náhradný, tak čo skoro sa dozviete aj v našom rádiu a taktiež aj na sociálnych sieťach, ktoré určite všetci poznáte, Facebooku a stránka HC19 Umene. Mňa by ešte zaujímalo, že ako sa ide do takého zápasu, ktorý teraz stredu čaká. Ideme z plnej prípravy. Všimol som si počas minulého týždňa, že ste dostávali aj dvakrát na deň zabrať, aj na ľade, aj mimo neho. Stále ma pobavia tie zábery, ktoré si môžem pozrieť, keď veľké kolesa ťaháte po ľade za sebou. Je to taká špecialita nášho pána trenera. Spýtal by som sa, či ešte vlazíte a ako sa z tej plnej zaťaže ide na zápas. A tak
Ja si myslím, že ja som zažil túto ruskú školu, je to ruská škola naozaj, či v piatok teraz za záver sme mali tie gumy ťahali. Samozrejme je to ťažké, zložité, ale tak to, tento mesiac, vlastne ten august je o tom, vlastne musíme sa pripraviť a budeme z toho ťahať viac menej celú sezónu. Hej. Čiže je to samozrejme ťažké, tvrdé, náročné, ale všetko sa dá zvládnuť. Vyzerá to hrozne tie pneumatiky, ale nie je to také hrozné, je to predsa na lade, keby to bolo na nejakej umelej tráve, ktorá je suchá, tak to by bolo ďaleko ťažšie, takže... Chceš povedať, že je to teda brnkačka? Není úplne, ale... Počkaj, keď ťa bude tréner počúvať. Veríme, že tréner zrovna toto nebude počúvať, ale... Asistent, ale tak, možno. Verím to, že každý sa poctivo pripravoval cez leto, takže není to jednoduché, ale zase není to niečo, čo by sa nedalo zvládnuť a to k tomu patrí drina. A aby sme to mohli potom zúročiť v tých ťažkých zápasoch a v záveroch hlavne zápasov. Ale podlosknem nie, že dva tréningy za deň, ale štyri. Jaj. Tam dva suchá, dva lady. Čiže tak. O, tak. Každý deň. Tak to dá zabrať. Dá, ale áno. Ale ako hovorí Lukáš, potom sa to všetko vráti v septembri, oktobri, novembri, keď budeme mať natrénované. Verím, že áno, a tak by to malo byť. S úvodným zápasom sa možno vynára otázka aj kapitána, respektíve asistenta. Minule na rozhovore mali Filipov, Vaška a Vrabeľa. A sme tu vtipkovali hľadom voľby kapitána asistenta. Chcem sa spýtať, či už prebehla voľba. Ešte neprebehla žiadna voľba, ale väčšinou, čo som ja zažil v prípravách, tak sa to dávalo rôznorode už len z toho princípu, aby za každého kapitána sa aj asistenta vybrajú peniaze, ktoré idú do spoločnej kasy a za to sa kupujú rôzne veci, káva a iné doplnky do šatne, a takže nech to padne na kohokoľvek, nech len platí. Vieš prezradiť aj sumu, ako kapitán musí prispieť? Zatiaľ nie, lebo ešte sme si k tomu, myslím si, že ani nesadli. Ten poriadok ešte zatiaľ, akože ešte treba, áno, ako ale určite je, vymyslíme niečo. Presne tak, aké je zápisné, aké sú takéto veci, nedodržanie povinnosti a tieto skutočnosti, takže to si treba za to sadnúť a čo najskôr, aby keď príde prvý zápas, aby hneď to bolo tak, ako má byť. Dobre, tak to sa potom budem pýtať ďalších vašich spoluhráčov a kolegov z týmu, lebo verím, že tak ako mňa aj naši fanúšikov to zaujíma, to také vnútrokabinové prostredie a ten vnútrokabinový život. No a poďme na záver, ešte takou špecialitkou našich rozhovorov je, že sa prezradia aj nejaké hráči, ktorí tu sú, tak jeden na druhého niečo prezradí. Tak skúste, hrali ste spolu už nejaký ten zápas, nejaký ten tréning spolu ste strávili, tak skúste jeden na druhého niečo prezradiť. Aby to bolo vysielateľné. ja neviem, ja by som možno, lebo ľudia asi z Umedného nepoznajú nás ako hráčov, že aké sme typy, lebo každý hráč má svojský štýl hry. Ano. Ja by som o Handlovi povedal, že je to vlastne veľmi silový útočník, aj keď sa rozbehne vlastne na bránu, tak ho zastaví ma mantinel. Hej. Je strašne silný a je ťažké ho odstaviť od puku. Takže myslím si, že v tomto je jeho, v tomto vyniká. Akože. A ešte skús niečo vtipne, nejakú situáciu s ním, z kariéry. Lukáš sa usmeje. A teraz nemyslím z víkendovej chaty. My sme takí nudní, my nemáme žiadne zábavné, ale jasné, že by sa našlo, ale tieto veci si necháme pre nás, pretože sú to viac menej chatové veci. A jasné, no dobre. To by sa myslel. OK, čo sa stane na chate, zostáva na chate? Tak. No poď Lukáš, že ty opíš nám Maťa. Tak je to síce menší hráč, typovo, ale samozrejme je to asi najviac obetavý hráč, akého som videl. Nemá problém sa hodiť do žiadnej strely, aj keď to bude z nejakého kanóna sa tam strieľať. Takže veľmi obetavý hráč a proste takých hráčov je v týme nie že málo, ale minimum úplne. Takže asi toto je taká jeho najväčšia vlastnosť a ešte taká no, malá motorová myš. Takže... Bola kedy, ale ďakujem ti, Lukáško. Potom máš u mňa minerálku. To si nechaj. Tak ďakujem vám za odpovede. Chcem sa spýtať ešte na záver. Je niečo, čo by sme chceli dodať? Tak ďakujem aj my samozrejme za pozvanie. Radi sme prišli, radi prídeme, pretože naozaj sa to robí pre tých ľudí a či ten hokej, či toto všetko. A možno poďakovať vedeniu, že nám dali tú šancu prísť sem. Možno poďakovať, pozvať a poprosiť ľudí, aby samozrejme tie zápasy prišli čo najväčšom možnom počte, lebo sa to naozaj nezdá, ale je to tak, možno sa to hovorí, že to klišé, ale ten človek naozaj šiestý, ten divák je naozaj šiestý hráč na tej ploche a
či sa bude vyhrávať, prehrávať. Ja dám ruku do ohňa za každého toho chlana, že mi povieme na 100%, nič neodflakneme, čiže aj keď sa prehrá, verím sa prehrá so stýčenou hlavou, pretože nedá sa stále vyhrávať. A verte nám, že každý chce vyhrať. Čiže buďte s nami, držte s nami a pozbudzujte a verte nám. Díky moc. Bojilo si to úplne fantasticky. Lukáš, neviem, či sa dá dačo ešte k tomu dodať. Slova, čo? Asi už vystrihal úplne všetko, takže už len ďakujem za pozvanie a veríme, že budete chodiť fandiť. Tak a ja ďakujem pekne, že ste si našli čas medzi obedom a ďalšími tréningami, ktoré vás čakajú. V našom štúdiu bol Martin Kryška a Lukáš Andlovský, nové posily HC19 z Humene, ktoré k nám prišli z Liptovského Mikuláša. Chlapci, ďakujem pekne. Ďakujem, majte sa. Ďakujeme. Toto je Rádio Paráda naživo. Sponzorom tohto podcastu je fanzone.sk, e-shop s fan predmetmi pre pravých fanúšikov.